Čo na to hovoríte? Romanko, zhodnoť lyžovačku. Vieš čo, vymakané. Sobota úplne na hovno, ale nedeľa je veľmi, veľmi kvalitná. Veľmi kvalitná. Ja musím povedať, že Romanko bol celý zájazd ako vlčák. Nazval by som to jedným slovom. Dneska to je optimál. Optimál. 5 krát dal guláš zupen. Roman, koľko si dal guláš zupen? 5 krát. 5. Kiss me, come with me.